Zdravím všetkých, tu je Alfons späť o War Thundery. Nedávno nám vyšiel nový update Danger Zone, ktorý so sebou priniesol známu F-14, na ktorú sme sa všetci tešili, ale momentálny stav leteckých bitiek je katastrofálny, všetci proti všetkým, takže keď sa to upokojí, tak sa môžete tešiť na video. Dnes sa ale pozrieme na novú čínsku prémiovú helikoptéru Z-19E, ktorá sa ukázala ako vynikajúci kandidát na jednu z najlepších v hre a áno, toto je tretí stroj v poradí, ktorý je čínsky, takže dobrý strík, no. Zobral som si dnes tento pekný čierny skin, na ktorý nájdete odkaz ako vždycky pod videom. No a my sa nachádzame na mape 38 rovnobežka, čiže niekde v Koreji a ja som už vypálil ATGM-ko po tom Baiglovi. Aha, krásne dostal. Poďme ale späť k Z-19. Sice sme na BR-10-3 a nemáme tu žiadny kanón, ale táto helikoptéra vychádza z európskych helikoptér ako Tigre Hub alebo UHT a máme tam zase ďalšieho Beagla, ktorý to ani netuší a dostal. Krásne zhora, bez šance. Máme tam ešte Supra, tak dúfam, že ho stihnem, ako bude to letieť cca 13 sekúnd, čo je pomerne dlho, ale poď, 4, 3, 2, 1, poď, stihneš to. Aha, dobre, dostal, dobre. Tak. Je nehybný. Trošičku si pojem doprava, aby som na neho lepší uhol. Ako som spomínal, Tigre Hub alebo UHTčko, čiže s manevrovateľnosťou to nie je problém, je to na vysokej úrovni a v kombinácii s modernými strelami vzduch-vzduch, ktorých môžete niesť až 8, sa stávate veľmi nebezpečným protivníkom nielen pre tanky, ale aj pre čokoľvek, čo sa opováži dostať z povrchu zemského. A niečo tam máme, nevidím presne, čo to je, je to za stromom, takže neviem, či to vôbec trafím, ale za skúšku teda dám tú strelu, ale na, tak zasah, necháme to tak, ideme sa pozrieť inám, chce to nejaký nový uhol. Trošičku to osviežiť. No a máme, no, majú nejaké lietadlo, ale a dobre, strela sama našla svoj cieľ a dobre, je to A10 dokonca. No tak to je chudák, ja si tu dám pre istotu nejaký flare chaff, ak by náhodou. Nečakal som, že to ja som hľadal to lietadlo, ale zdá sa, že strela to našla za mňa. S termovíziou tu nie je problém rýchlo nájsť nepriateľov a zorientovať sa na bojisku a s týmito vynikajúcimi protitankovými strelami Blue Arrow 9 dokážete ničiť tanky až na 6 km. Tieto strely sú ako americké Hellfire, takže po výstrele idú nahor, aby tak potom mohli zasiahnuť tanky do najslabších častí a to cez strechu. V porovnaní s európskymi HOT 3 sú rýchlejšie a majú väčší dostrel, ale neprerazia až toľko panciera a neniesú až toľko výbušniny a letí nám tam Seahawk, ak sa nemýlim, a raketa točí a dostal. Už som si začínal myslieť, že asi si ju všimol a začal točiť. Ale tá strela vedela, o čo sa snaží a točila ešte silnejšie. Keďže sa jedná o tie zásahy do strechy s tými Blue Arrow 9, tak často sa jedná o one shot, one kill za predpokladu, že netrafíte nejakú Eru alebo jednoducho nejakú blbú časť z kraja tanku, niekde okolo pásu a tak ďalej. Vtedy potrebujete to poistiť druhou. Ale dajú sa navázať viaceré naraz, takže nie je to až taký problém poslať tam vždy dve. Ale to väčšinou nerobím, pretože nejde mi ani o tie killy, ako to, že ich tam zmrzačím a potom si ho potom si väčšinou aj teammate s tým dokážu poradiť, ak týpek nemá kanón a alebo niečo opravuje. Takže nie je podľa mňa dôležité tam páliť vždy po dvoch a tým pádom sa ochudzovať o ďalšie tanky, pretože tým pádom vám to veľmi dlho nevydrží. Tak majú tam vrtuláka, vyzerá to ako nejaký Nemec, Heinkel možno a neviem prečo si niekto zoberie vrtuláka do
tohto BR-ka a potom na neho musím čakať, kým ho môžem zostriť, pretože je zatiaľ príliš ďaleko. A máme tam týpka konečne, ale obávam sa, že... Nie, nie, kámo. To je moje šťastie proste, tak ako... Týpek vyjde hneď potom, čo? A tam je ďalší. Tak dúfam, že tento mi tiež neza... on mi chce zajsť? On mi... Jedna sekunda, stihne... No dobre, tak... Tak dostal aspoň motor a... Teraz... Počujem tu helikoptéru, ale kde je ten vrtul? A tam je. Dobre, potom si to pošleme. Krásne medzi stromy, vynikajúco. A ten by to mal dostať každou chvíľou, výborne. A niekde tu mala byť helinka, že je trošičku scary, ale... Uvidíme, jak si s tým poradí. Dobre, tu je fire! Toč, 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 toč. Aha, dobre, aluetka, aluetka. Bohužiaľ, môj strelec to dostal. Našťastie helinka je v pohode, takže... Nie sa čoho báť. Ak by som mal kanón, tak je to trošičku viacej smutné, pretože by som nemohol strácť toho kanónu, ale... Ale žiadny kanón tu nemáme, takže... Nie sa čoho báť, ale počujem zase ďalšieho jeta, ktorý... Letí. Kde letí ten jet? A ja, že letí na mňa. On bude niekde. A tam je. A neviem, či ho to trafí, každopádne ja chcem ísť preč. Poď, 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 poď. Nejaké AAčko, alebo čo tam majú. MiG-19, no okej. Missile launch, ale neviem. Nemám poňatia skadiaľ. Sú to all aspect rakety, čiže nie je problém lokovať úplne... Z akéhokoľvek uhla. Obzvlášť MiG-19, ktorá nemá ani svetlice, takže... Keď to po nej vypálim, tak týpek sa už tomu asi nevyhne. Ešte než sa vrnem na históriu, chcem poďakovať Ducibojovi, Strikeronovi a Simonkovi, ako aj ostatným členom za podporu, veľmi si to vážim. Počiatky vývoja Z-19 nie sú veľmi známe, nakoľko sa jednalo o prísne utajovaný a zároveň prvý poriadny pokus Číny o vývoj jeden z najmodernejších bojových vrtuľníkov svojej doby. Ak niekomu pripomína Eurocopter Hub alebo UHT, tak nie je ďaleko, pretože helikoptera pod označením Z-19 je založená na Eurocopter AS-365 Dauphin, ktorá bola v Číne vo službe od roku 1994. Jedná sa tak o novú helikoptéru, ktorej prvý let sa uskutočnil v roku 2011 a verejne bola predstavená v roku 2012. Z-19 je teda veľmi ľahká helikoptéra, určená predovšetkým na prieskum, preto je vybavená na čumáku s flirom a laserovým ďalkomerom. Druhotne sa táto helikoptéra zameriava na poskytovanie palebnej podpory, ale keďže nedisponuje žiadnou hlavňovou výzbrojou, spolieha sa tak hlavne iba na prídavnú výzbroj pod krídlami. Dokáže tak ťahať malé nenávádzané rakety, ktoré sú účinné proti ľahkopancirovaným cieľom, ale aj protitankové riadené strely Blue Arrow 9 s laserovým navádzaním a strely typu vzduch-vzduch s infračerveným navádzaním taktiež domácej výroby pod označením TY-90. No je tam Jetta A4, pošleme mu tam nejaké pozdravy. Aj nám tu nedecimuje tým, ktorý už doslova... Haha, dobre, krásne to dostal. Týpek nedal ani flairu a... Nádhera. Tak náš tým je zdecimovaný, tak či onak. A už nie je žiadna šanca, že to otočíme, ale máme tu nejakého jeta. Je tu slnko, neviem ako to bude trackovať, je to dosť blízko a príliš veľa gečiek na veľmi krátku vzdialenosť. Každopádne, skúsime to teraz. A máme tu záver bitky, tak asi nič a po mne strieľa nejaké Ačko. Tak, nachádzame sa na mape Písky Hnoja, Písky Sinaje. A je to jedna z tých najhorších map, čo tu vo War Thunderi máme, takže... Musím pogratulovať, ale pre helikoptery výborná mapa, pretože tu máme tieto úžasné skaly. Je to síce trošku riskantné to, čo robím, pretože ak by mali Ačko, tak mám celkom solidné... Spomeň Ačko. Letí po mne nejaký jet. Fire, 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 toč, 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 toč. Haha, dobre, je to tam. Takúto krásnu otočku som si urobil a... Typek ani nepobral, čo som tam... čo som tam pre neho urobil, aby som to od neho nedostal. Nádhera. Wonderful. Kurák ten suchoj.
Dobre, máme tu nejaké tanšíky, zdá sa, že tu toho veľa nie je. No, aby som dokončil tú históriu, ktorú som začal. Ťah tu zabezpečuje dvojica motorov VZ-8A, ktorými disponuje aj Z9VA, čo je vlastne v Číne vyrábaná Dauphin s motorom turbomeka Ariel. Vďaka uzavrenému chvostovému rotoru je tak helikoptéra menej nápadná kvôli zniženej hlučnosti, ako aj zniženej viditeľnosti v infračervenom spektre pomocou tlmičov výfukového systému, ktoré môžeme vidieť všade na helikoptérach ako Mi-24P, Mi-28, K-50 a aby som tu nevymenovával iba ruské stroje, tak Tigre Hub alebo Viper. Tak, máme tam Turmsa, zdá sa, ktorý to... Dobre, týpek tuší, preto neodporúčam sa otáčať na nepriateľu presne takto. A dostal hlave, no tak nech si to už je. Bez tak dá smoky a po mne už niečo letí. Toč. Dobre, neletí, ale... Postaram sa o neho, to je krátky proces. Fox 2, krásne to tam letí a minul. Príliš točí, ale týpek. Tak mu tam pošleme druhú. Zdá sa, že nedáva pozor a týpek mi to vyžral. Ale máme tu nejakého vrtuláka. Dobre. Stále žijem, ale. Zdá sa, že... Dobre, uniká palivo, čo nie je až tak veľký problém. Stále máme toho dosť a... Zdá sa, že motory sú v pohode. Jo. To rozchodím. V roku 2014 sa... objavila novšia verzia Z19 s radarom podobnému Longbow Apacheovi AH-64D, vďaka čomu by mala byť schopná páliť strely vo Fire and Forget móde. Naša verzia Z19E je exportová varianta s prezývkou Čierny výchor a používa motory VZ-8C a dosahuje tak maximálku 245 km za hodinu, čo je úctyhodné číslo. A ak by som si mal porovnať toto s Tigre Hub, tak mám pocit, že táto helikoptéra je o trošičku možno aj manevrovateľnejšia. Nielenže má lepšiu výzbroj, dokáže si poradiť s rôznymi cieľmi a hlavne máme tu strašne veľa R2R striel, ktoré sú o mnoho efektívnejšie ako ten na Tigre Hub, Mistrali, ktoré veľmi slabo točia. A tam nič netušiace zézučko a po mne už asi niečo páli, tak bolo by lepšie sa trošičku niekam vyhnúť. Dobre, tak. To som nečakal. Navštím to zase prehráva na plnej čiare a ja dostávam od niečoho. Tak nič, nehodím to o zem. Takže, sme na fulde. Navštím to už dvakrát prehral. Stáva sa. Ono väčšinou také bitky, kde sa mi darí, kde proste sa cítim, že som veľkým prínosom pre tým, tak som veľkým prínosom pre tým, pretože ten tým tam nie je. To bude asi to. Takže bitky, kde sa mi darí, tak ide o to, že ten tým mi to aj tak vyžerie a ja mám tak jeden, max 2 kily, ale to nehovorí nič o tom, že táto helikoptera je trash. Práve naopak, je to vynikajúca helikoptera a odporúčam ju každému, kto má záujem hrať helikoptery a nebojí sa XP Čínu. Je to podľa mňa fajn národ, pretože je to taký fresh air pre už zabehnuté helikoptery, pretože stále vidíme dookola Apache, Izrael dostane zase Cobry, na ktorú sa ešte pozrieme, pretože jedna Q-čko je celkom zaujímavá helinka, ktorú Američani nemajú. Chudák Bradley, ktorý len tak tam stál na porážku. A je to celkom dobrá helina, pretože máme 9-3, ak sa nemýlim, 9-0 BR-ko a máme tam 8 navádzaných ITOVov, čo je neskutočné a takisto máme tam granátom, ktorý je úplne úžasný a ja si tú helikoptéru nemôžem vynachváliť. Až na tie ITOVy, ktoré sú celkom trash, ale na svoje BR-ko nesťažujem. Takže niekedy by sme sa mohli pozrieť aj na túto helikoptérku, samozrejme F-14 budem sa snažiť čo najrýchlejšie, keď sa bude dať a ja som práve hitnul Emičko asi na 3 kiláky. Úžasné. Máme tam Merkavicu. Tá manevrovateľnosť je vynikajúca a je to práve jedna z kľúčových vlastností, čo by helikoptéra mala mať.
na rozdiel od ruských Mi-24 alebo 28, ktoré sú ťažkopádne a keď na vás letí strela, tak nemá cenu sa vyhýbať. Ale na druhú stranu, s ich strelami Vichr je lepšie alebo jednoduchšie jednu obetovať a vystreliť ju po letiacej strele a detonovať. U Z-19 tu je, ale to nie je, takže chcete byť radšej nevidený a prekvapovať nepriateľov. Na rozdiel od ostatných helikoptér sa nemusíte báť vôbec o prepady lietadiel, pretože tieto strely vzduch si poradia aj s vrtuľovými lietadlami, ako ste si mohli všimnúť. Ten dvojplošník proste nemal to problém. Absolútne žiadny. A nielen, že pekelne točia, ale majú aj vynikajúci dostrel. Ako napríklad to Emičko, alebo ten Skyhawk, ktorého som tam sejmul. Alebo byť jednoducho neprevydateľný, to je veľmi silná vlastnosť. A zase som to nestiel, no tak to je moje šťastie, no. Odporúčam mať nechať si otvorený kokpit, pretože potom tie lietadlá sú o mnoho jednoduchšie na spotnutie. Viete, že sa približujú, viete, skáďa sa približujú a zhruba viete, že či to je vrtulové, je to jet. A teda. No je tam modernú, ja mám posledný Blue Arrow a tu na ten týpek asi nevyjde. Počujem jeta. Predpoklad, dobre, neletí na mňa, čo som prekvapený, že ma nevidí. A poď. A do zeme, nestihol to. Veľmi pekne to zahral, ale nemyslím si, že to bolo intentional. A teraz to dostal. A zase Skyhawk, chudák týpek. A teraz by sa mi tu hodil kanón, keď tu nemajú žiadne AAčko, nič po mne nestrieľa. Poď Blue Arrow, traf mu. To som nechcel, aby si trafil. Ale dal aspoň týpka. OK. Ono dostať sa cez ten reaktívny pancier, hlavne u moderný, pretože ona má ho strašne veľa na tej veži a ten Blue Arrow prebije 900 mm, takže nie je to až tak veľa. No a my sa nachádzame na Maginotovej línii, kde som si zobral malý loadout, iba tieto malé HEAT rakety, ktoré sú HEAT, takže veľký bum bum, ale nečakajte, že to niečo penne. Skúšal som to obzvlášť na strechy tankov, T-72 neobstálo. Zničil som síce Eru, zničil som gulomety, zničil som periskopy, ale jednoducho nič okrem toho. Ono, rašovať s takouto helikopterou je fajn, už vidím Brusa Leroya, ako s tým niečo spácha, ale bez kanónu a bez poriadnych rakiet veľmi ťažko s tým niečo zarašujete a ja tu mám nejaké AAčko, šilku, ktorá po mne páli, no tak nech si páli pre mňa za mňa. A akurát, ja som tu bol taká návnada, aby týpci ju dostali a podarilo sa. A máme tam ešte Beglejta, po ktorého si dojdem. Tak, ZLTčko by tu vraj niečo malo mať. Tak sa poďme pozrieť, čo tu má. Scoutnul to výborne. Tak je to Beagle, no tak ty dostaneš. Dobre, dostal závier, výborne, hraj sa a ja idem trošičku ďalej. Výborne. Ten kanón by sa ale hodil, či už by to bola iba nejaká 20-ka. Najlepšie bolo niečo ako granátomeč má Kobra, ale zase treba byť realistický. Čo sa týka protiopatrení, chýba nám tu IRCM a svetlic tu máme strašne málo, 48, ak sa nemýlim. Ale nestáva sa veľmi, že by som ich potreboval využívať. Proti Stingrom aj tak veľmi nepomôžu a je lepšie skôr proti ním manévrovať. A máme zase ďalšieho Beagla, ktorý sa pozera do nebička a dostal krásne. Tak tieto ľahkopancerné stroje nie je problém takto ničiť. A niečo tu je scoutnuté, ale ja tu vôbec nič nevidím. A niekde by tu mal byť ten Beagle, na ktorého som sa pozeral na začiatku. Má ičí vítka, takže nechcem veľmi. Hop! Dobre! K zemi! Neviem, čo to bolo, ale toto Beagle nebol. To bolo niečo s dvacínou, niečo s nejaké Ačko Gepi. Ale to by ma asi lokoval. Hop. Dobre, tak ja si tu počkám. Náš tým to teraz ako veľmi nedáva, ale máme ešte kopu času to otočiť.
chce to ale úplne papieráky, pretože ja s tým MBTčka veľmi asi nejítnem. Tak poďme sa pozrieť, či tu náhodou niečo okolo nebude. Možno, že ten týpek, čo po mne sa... Dobre, toto je nejak... To je Leo asi nejaký. Podľa MGčka, pravý motor to dostal a veľa mi toho neostáva, no čo už. Tak to po ňom vypálime, to je A1 a ja som do... Tak sme v hangári, výborný stroj, odporúčam každému, kto má záujem hrať helikoptery, kto nemá, vyhnite sa tomu, pretože chce to nejaký ten skill, nie je to K50, kde stačí iba stlačať to a za 3 sekundy to je pri tanku, dokáže s tým čiť od tankov, po helikoptéri, cez lietadla, čokoľvek. Tu na to chce trošičku vedieť, ako s helikopterami narábať a využiať tie manevrovacie vlastnosti a nestať tam iba na hover mode. Dobre. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať a my sa vidíme na budúce.